V poradí už 13. ročník semináru a Píšem sa bude odohrávať v Kovačici. Centrálne nejaké je to miesto pre stretnutie bude v Dome kultúry Kovačica, ale bude sa pracovať všade na okolí, čiže všade budete môcť stretnúť nejakého buď účastníka alebo lektora. Čo sa týka vlastne termínu, je to od 18. do 25., pričom obidve nedele, 18 a 25, sú vlastne príchodové a odchodové. Začína sa v pondelok toho 19. augusta o 9. Ako budú účastníci, dostanú vlastne informácie, lebo už máme vyše 40 prihlášok do rôznych dielní a ešte stále pribúdajú. Takže do 11. augusta vlastne je možnosť poslať si prihlášku do dielní, ktoré sme pripravili. Je tam detské divadlo, ktoré je vlastne pre tých najmenších, a kde bude vlastne sa vytvárať jeden práve z tých súťažných textov, ktorý vyhral a v rámci literárnej súťaže. Potom máme pouličné divadlo s experimentálnym prednesom, kde sa účastníci naučia žonglovať, pľuť ohne, chodiť na chodúľoch, rôzne akrobatistické kúsky spojené s experimentálnym prednesom. To znamená, že ten prednes bude podporený takým performance, takým pohybom, bude sa odohrávať vlastne ako súčasť toho vonkajšieho prostredia, kde budeme robiť happeningy, čiže pôjde vlastne aj taký sprievod Kovačicou, kde budeme vlastne informovať, že prebieha tento seminár. A tretia dielňa je hudobná dielňa, kde sa budú vytvárať tiež hudba k textom piesní, ktoré vyhrali na literárnej súťaži, s tým, že bude koncert, ktorý bude vlastne na námestí, a plus budeme mať novinku, ak sa nám to podarí, chceme vytvoriť vlastne zborové piesne. A potom máme filmovú dielňu, kde budeme točiť jeden veľmi krásny film, ktorý sa volá Solnička o ľudskosti života, o tom, akým spôsobom sa my vraciame v čase a nežijeme v prítomnosti. Preto máme aj moto tohto ročníka Tu a teraz. Pretože tu a teraz sa sústreďme na ten prítomný okamih. A nechoďme až príliš do tej budúcnosti, lebo potom nemajú sa nám z čoho vytvárať spomienky, ak si neužívame ten prítomný okamih. Tým pádom už sa nevieme ani do tej minulosti vrátiť a máme tam také prázdne miesta a okná. A potom budeme mať fotografickú dielňu, kde budeme vlastne mapovať tu a teraz v Kovačici. A oni sa tiež môžu vlastne inšpirovať poetickými dielňami. Budeme mať tanečnú dielňu, to je novinka, tanečná dielňa, kde budeme pracovať v rámci scenického umenia, ale tanečného. Čiže budeme možno prepájať aj nejaké drobné prvky folklóru, ktorý je na Vojvodine, ale so súčasným tancom, kde bude vlastne také veľké tanečné predstavenie, kde budú mať originál vytvorenú hudbu z hudobnej dielne, to už je vlastne to prepájanie, a budú istým spôsobom poznávať aj iné druhy tancov, na ktoré sú vlastne zvyknutí. A v žiadnej z týchto dielní vlastne nekladieme dôraz na to, že niekto už robil nejaké to divadlo, film alebo tanec. Spokojne, keď to len ľudia cítia, tak nech prídu a vlastne uvidia, zažijú. A posledná dielňa je vlastne výtvarná dielňa, kde budeme robiť tiež trošku iné veci. Každý výstup dielne bude mať okrem plagátu aj výtvarnú inštaláciu. To znamená, že po okolí Kovačice budú rozmiestnené rôzne výtvarné inštalácie, ktoré budú hovoriť o podstate toho diela, ktoré sa vlastne bude odohrávať na seminári.